Dnes sa bližšie pozrieme na spacák Dramy od českého výrobcu Husky. Ide o ľahký perový spacák plnený kačacím perím, ktorého teplotný komfort je na 7 stupňoch, limit na 3 a extrém na -10. Je vybavený transportným kompresným obalom, ale aj veľkým obalom určeným na skladovanie. Na spodnej časti spacáku nájdete 3 protišmykové pásy a je vybavený jedným vonkajším a jedným vnútorným vreckom určeným na mobil alebo na iné drobnosti. Samozrejmosťou je poistka proti otvoreniu zipsu, pričom samotné IKK zipsy sú zateplené a ich chod je naozaj hladký. Pre mňa asi najväčším benefitom tohto spacáku je jeho tvar. Nejde o klasický mumiový, ale o tzv. Dekový, ktorý poskytuje naozaj dostatok miesta na spanie a po kompletnom rozipsovaní ho viete použiť ako deku, čo ja dosť často využívam pri spáni v teplejších podmienkach. V Husky nezabudli ani na sťahovací límec okolo kapucne, ktorý má zabrániť úniku tepla zo spacáku. Spacák Dramy sa stal veľmi rýchlo našim obľúbencom, je ľahunký, váži iba 900 gramov a priestor, ktorý ponúka na spanie, je na nezaplatenie.